ináč ako moja mama spomínala, že u nich boli ubytovaní a to boli, že všetko vysokoškoláci a tí to stavali. Hýkolšovské kanály, všetci majú pocit, že to bolo odjak živa. To je umelá stavba, to je vodohospodárske dielo a to bolo preventívne dielo. Takto povieme, že to bolo melioračné dielo, ktoré vyriešilo tieto záplavovú oblasť. Ako to uchopiť potom celé, ale spraviť nejakú pripomienku, to je bežnú verejnú za súčasných ľudí, ktorí si tie historické doby ani nepamätajú, ale ani nebudú odpovedať. Robíme pečne. Toto je správne miesto, kde by to mohlo byť. Zatiaľ lepšie nemáme. To miesto je na tom podne. Ja nevidím problém aj z hľadiska nejakej tej dotyčnice k tomu, tej cyklotrase. Aj to, že sme takmer na hrádze, je dobré. Po nejakom proste úsilí. Akože každý tam dojde a zrazu akože začne to skúmať a nájde tam tú myšlienku v tom. A jasné, že ho niečo musí pritiahnuť. Len ten prvý pohľad na ten vozík vizuálne v poriadku, potom začne rozmýšľať. Čo tu robí Banský? To musí dostať odpoveď. Židia ako tak nemohli nastúpiť do armády. Boli vylúčení. Mojho pohľadu dneska, čo som chcel dosiahnuť, vymedliť si územie, aby som vedel, čo idem čistiť. Treba to upraviť a potom by sme už vizuál treba premýšľať. A keď to bude tiež už potom iné to dosadiť do tej fotky, celé, akože by ste to mali, ten základ je tam, hovorím, veľmi pekný. A... No dneska sme začali čistiť trošku roviny, čo tu niekto vyvalil pred most smerom do Ivánky a má tu byť pamätník vybudovanie Šurského kanála, že? Takže robíme priestor na to a pomaly však za chvíľu začne Štefánikové oslavy, takisto takže trošku to skultúrnime celé, aby ten vstup bol taký, ako sa patrí. Takže nachádzame sa na telese Šurského kanála na Hrádzi a tak bolo avizované v predchádzajúcom vstupe alebo možno krátkom videu, ktoré spracoval Peťo, je informácia proste pre verejnosť to, že toto nebude parkovisko, je snaha tu postaviť pomník tým, ktorí toto dielo vodohospodárske sa isté historické okolnosti spravili a v spolupráci s obcov, remeselníkmi, synergiou rôznych iných prác, odpadového materiálu, násypových vôd, tak snažíme sa teraz upraviť túto plochu na osadenie budúceho pamätníku z tzv. Pomvágelu, ktorý máme pripravený a tešíme sa, že trošku takouto malou architektúrou pripomenieme historické súvislosti a trošku vylepšíme prostredie v okolí Ivánky. Možno iný pohľad na tento priestor v širších súvislostiach, ktoré konzultujeme s architektami. Samozrejme, chceme uchopiť teda tú historickú ideu, ktorú chceme pripomenúť do súčasných dôb, akceptujúc bezpečnosť, cestu, na to, aby si ľudia mohli spraviť nejaké to selfiečko, prečítať nejakú informačnú tabulu o tom, aby to korešpondovalo a bolo bezpečne a aj urbanisticky, architektonicky vhodné s vystaveným obchvatom, s altánkom, teda mobiliárom, ktorý slúži pre cyklistov na odpočinok, posadením ďalších prvkov, ktoré rieši obec po zásahu, ktorý tu v predchádzajúcom období bol, tak aby tu bol priestor pri tej zvyšujúcej sa migrácii v tomto bode priateľný, bezpečný, ale aj poučný a estetický a funkčný. Takže cieľom momentálne je s mechanizmami a teda s ľudskou prácou odstrániť nadbytočný, prebytočný, nevhodný materiál v tejto lokalite a navýšiť a vytvoriť terénnu navýšeninu tak, aby to bolo vhodné a bezpečné ekologické pre osadenie toho budúceho pamätníka.